6'7". Čo mám na to povedať? 6'7", 6'7". Toto už som viackrát spomínal, ale ja mám pocit, že stále to nebolo povedané dostatočne zreteľne. Toto sú traja dospelí chlapi. Ktorí chodia na verejnosť s vrecami na hlave. Títo páni sa boja ukázať svoju tvár len za to, že robia memečka. What? Oni si myslia, že tie ich memečka, tie ich trapné, nevtipné memečka sú tak strašne revolučné, že ich asi každý chce zastreliť. Že čo ste vy proste za mužov? Že ty za to, že robíš memečka, tak sa pohybuješ a ešte keď si mi videl v nejakom rozhovore s vrecom na hlave, akože není to OK, ale budíš, ale ty si došiel na pohodu. Na pohodu, kde je 40 stupňov a sa tam celý deň prechádzaš s vrecom na hlave. Ja nemám slov. A prvá vec, čo urobíš, keď dojde mikrofón s tebou, urobíš 6'7"? Ako dospelý chlap? Čo by sa muselo stať, aby ste si zložili svoje tašky a odhalili svoju identitu? No, museli by sme do tej politiky podľa mňa, keby sme tak chceli. Asi, to je taký dôvod, nie? No. Ešte šušleš, ty demenc prostý a ja nemôžem pokračovať. A ty jak stojíš? Jak stojíš tento v modrom v strede? Jak nejaký chlapec, čo sa hanbí, keď ho karhá otec. Vy ste normálne... Ja